Vidno, že nemá skúsenosti ešte. To je ono, áno, super! Dobre, odmeň ho, alebo čo, hej? Nech Jaro. Musíš pri tých mladých psov trošku viacej žiť. Dobre, nech sa prebehne, ja nech to spať. To je dobré. Ujdeme ti pod nabok? Tam sa uhni tak, čo mu hodí cez halu. Výborne, stačí.